Volám sa Benjamin Ficik a predstavím vám, ako funguje, alebo ako by mala fungovať Newtonová kolíska. Moja Newtonová kolíska nefunguje tak, ako by mala, pretože som použil olovené guľôčky, takisto nemám ich presne pri sebe, ako by mali byť, a nie sú ani vo rovnakej výške, čiže tak amatérsky urobené. Ako môžete vidieť, nefunguje, ale malo by to fungovať asi takto. Ak zoberiem poslednú guľôčku a pustím ju, tak by vlastne tým, že vlastne niečo váži a pri pohybe vlastne vznikne nejaká tá rýchlosť, tak vlastne tým vlastne vzniká hybnosť, ktorá by sa presunula cez tieto tri guľôčky, ktoré pritom ostanú v pokoji. Oni iba vlastne presunú ďalej v smere hybnosti do poslednej guličky, ktorá vlastne už nemá komu predať hybnosť, a tak ju nadobudne, udá sa do pohybu a tá zase vlastne sa celý cyklus zopakuje a zase táto gulička pôjde hore, a tak sa to bude vlastne opakovať do nekonečna. Vychádza to zo druhého pohybového zákona a zákona zachovania hybnosti. Čiže to je asi všetko. Som sklamaný z toho, že mi to nevyšlo. Možno by mi to vyšlo vtedy, ak by som použil guľôčky z iného materiálu ako skla. To je asi všetko.